V dlhokomínskym dianí počas posledných týždňov rezonuje meno Theo Herkel-Florin. Prečo to tak je a kto to vlastne bol? O tejto osobnosti našich dejín sa budem dnes rozprávať s literárnym historikom Lukášom Tkáčom z Oravského múzea. Lukáš, vítajte. S osobnosťou Florina sa spája niekoľko prívlastkov. A mám však pocit, že my ako Kubinčania ho poznáme primárne ako organizátora Viedoslavovho Kubína a ako básnika. Spomeňte na úvod ešte niekoľko jeho prívlastkov, ktoré ho preslavili doma alebo v zahraničí. Je to skutočne tak, ako hovoríte. Verejnosť teda nielen v Kubíne, ale aj na Orave vo všeobecnosti vníma Florina najmä ako básnika, spisovateľa, literáta, respektíve teda organizátora alebo jedného z hlavných organizátorov Viedoslavovho Kubína. Lenže to zďaleka nie je všetko. Theo Herkel-Florin bol tiež významným organizátorom kultúrneho života zahraničných Slovákov, či to bolo na území teda bývalej Jugoslávie, Francúzska, Veľkej Británie, Spojených štátov. Bol tiež významným žurnalistom a redaktorom, ktorý redigoval niekoľko významných zahraničných exilových časopisov. A bol tiež významným československým diplomatom, ktorý v podstate pôsobil v tých najvýznamnejších svetových metropolách, ako bol Paríž, Londýn, Washington. A posledná, tiež veľmi zaujímavá stránka jeho osobnosti, bol to veľký svetobežník, ktorý precestoval polovicu sveta. Uh-huh. A vy ste sa vo vašom výskume venovali prevažne práve jeho svetobežníckej časti jeho života. Kým sa k nej dostaneme, skúsite povedať našim divákom a diváčkam pár slov o jeho dospievaní, možno reáliach, z ktorých pochádzal? Dalo by sa povedať, že Theo Herkel-Florin sa narodil do takej obyčajnej, bežnej dolnokubinskej rodiny. Mm-hmm. Jeho otec bol remeselník, šuster, takých bolo v Kubíne začiatkom 20. storočia zhruba ďalších 20, čiže bola tu pomerne veľká konkurencia. A rodina často musela zápasiť doslova s takými existenčnými problémami, čiže otec neustále musel riešiť otázku, ako teda uživiť svoju početnú rodinu s manželkou, ktorá, dnes sme to nazvali, bola žena v domácnosti, mal 7 detí, čiže otec naplno bol zamestnaný prácou. A čo sa týka štúdií Thea Herkela-Florina, tak ako každé dieťa nastúpil najprv na ľudovú školu, tu absolvoval tu na v svojom rodnom meste v Dolnom Kubíne, a po skončení ľudovej školy nastupuje na tunajšie reálne gymnázium, z ktorého po 2 rokoch odchádza a vzdelanie vlastne dokončí na dolnokubínskej obchodnej škole. Čo je zaujímavé, Theo Herkel-Florin síce vyštuduje obchodnú školu, ale nikdy sa obchodu nevenuje. A hoci bol dobrým študentom, alebo teda nie zlým študentom, nejavil záujem o vyššie vzdelanie, nemal záujem teda pokračovať univerzitným štúdiom. Vieme, čo bolo jeho impulzom pre to, aby vycestoval mimo Československo? Tých impulzov bolo určite viacej. Počiatky možno tej túžby po diaľkach, korenia v jeho povahe. On bol od malička taký snílek, ktorý od malička sníval o diaľkach, o ďalekých krajinách. A prvotnou príčinou možno bola jeho matka. Jeho matka pochádzala z územia dnešného Rumunska. Uh-huh. A ako malému chlapcovi mu často rozprávala príbehy zo svojej vlasti, z Transylvánie. A Theo bol taký snílek a jeho fantázia už vtedy začínala pracovať, takže Theo si už veľmi farbisto dokázal predstaviť, ako ten život v Transylvánii vyzerá. Od malička veľmi rád čítal, dnes sme to nazvali cestopisnou literatúrou, čiže knižky, ktoré sa venovali ďalekým krajinám, boli to príbehy z ďalekých krajín a od malička sníval o tom, že raz odíde a tieto ďaleké krajiny preskúma. Jeho spolužiačka Margita Figuli po mnohých rokoch spomínala na Thea, že už v školských časoch všetci vedeli, že Theovi bude Kubín akoby priúzky, že toto nie je miesto pre ňo, že jeho miesto je niekde ďaleko v šírom svete. Pri mnohých osobnostiach, ktoré v 20. storočí emigrovali, vnímame často nejakým spôsobom silnú reflexiu a návrat v tvorbe práve k Československu alebo teda k svojej rodnej krajine. A bol to takto aj vo Florinovom prípade? A v jeho básniach? Určite. U Thea Herkela-Florina vlastne jeho vlasť, rodisko, alebo teda región, z ktorého pochádzal, bol doslova taká srdcová záležitosť, ktorá sa vynie celou jeho tvorbou. On začal písať už ako mladý študent, gymnazista.
ale jeho prvé básnické zbierky vychádzajú práve v zahraničí, v Paríži, kam sa ako mladý človek dostal. A nebude isté náhodou, že tie zbierky sa volajú Z diaľky a rúže smútku. Čiže už z názvu je teda evidentné, že za tým domovom smútil, hoci sa teda rozhodol pre dobrovoľný exil. Spomeniete, v ktorých krajinách žil? No, bolo ich dosť. Bolo ich veľmi veľa. Theo Herkel Florin. Kebyže to mal zobrať chronologicky, tak z Dolného Kubína sa Theo najprv vybral do Martina, kde pobudol 2 roky, ale veľmi rýchlo teda zistí, že Martin nie je taký, ako si ho vysníval, že nesplňa tie očakávania, ktoré od neho mal. A z Martina jeho kroky vedú do Nového Sadu, vo Vojvodine, na území tedajšej Jugoslávie. Tam teda žila početná komunita Slovákov a medzi týmito Slovákmi pôsobí aj Theo Herkel Florin a veľmi aktívne píše a účastní sa kultúrneho života, pomáha organizovať rôzne akcie dolnozemských Slovákov, ale taktiež tu vydrží iba 2 roky. Zistí, že Nový Sad je síce exotika, ale nie je to taký veľký svet, po akom túžil. No a po 2 rokoch sa odhodla na takú dobrodružnú cestu, kedy prejde viacero krajín Balkánu, dokonca zamierí na Blízky východ, okúsi vôňu Orientu a potom docestuje teda až do Severnej Afriky, odkiaľ sa vracia do Európy a cez Rakúsko a Nemecko a sa dostáva až do Francúzska a zamierí do Paríža. Tam konečne nájde to, po čom tak dlho túžil, čo hľadal. Paríž bola meka umelcov, tam sa Theo cítil doslova ako ryba vo vode. A v Paríži veľmi aktívne sa zapojí do činnosti Československej kolónie. Československá kolónia bola jedna z organizácií českých a slovenských exulantov, ktorí žili na území Francúzska. Vo Francúzsku žilo zhruba 40 000 našich krajanov, ktorí tam mali rôzne svoje organizácie. Jednou z nich bola aj táto spomínaná Československá kolónia, v ktorej sa vlastne zamestná aj Theo Herkel Florin. A okrem tej svojej úradníckej práce, úradníckej činnosti sa opäť veľmi aktívne zapája do kultúrneho života a organizácie podujatí a postupne rediguje až 3 exilové časopisy. No a samozrejme, to je taká činnosť, ktorá nemohla uniknúť pozornosti Štefana Osuského. A to bol náš československý veľvyslanec v Paríži. Dalo by sa povedať, že po ministrovi zahraničných vecí taký druhý najvýznamnejší muž diplomacie v Československu. A ten si samozrejme Thea všimol, spravil z neho jedného zo svojich tajomníkov, zamestnal ho na Československej ambasáde v Paríži a veľmi si ho obľúbi aj Kamil Krofta, námestník ministra zahraničných vecí, neskôrší minister zahraničných vecí, ktorý Thea veľmi často brával na svoje zahraničné cesty. A takto vlastne Thea funguje až do vypuknutia druhej svetovej vojny. A vtedy vlastne dochádza k rozbitiu Československa. Z nášho zahraničného zboru sa stávajú vlastne súkromné osoby, keďže Československo ako štát zaniká, tak tým pádom zaniká aj jeho teda zahraničná reprezentácia. A Theo ako súkromná osoba sa okamžite zapojí do odbojovej činnosti, rediguje odbojový časopis, ale situácia sa samozrejme skomplikuje s porážkou Francúzska a keď sa blížia nemecké vojska k Parížu, Theo vlastne deň predtým, ako vojska Wehrmachtu obsadia Paríž, unikne z Paríža a dostane sa však do väzenia v Marseille, odkiaľ je na zásah diplomacie prepustený, ale rozhodne sa emigrovať a cez vtedy teda neutrálne Španielsko a Portugalsko nakoniec emigruje do Veľkej Británie, kde sa opäť veľmi aktívne zapája do odbojovej činnosti. Vo Veľkej Británii v Londýne sídlila Československá exilová vláda, ktorá vlastne zamestná aj Thea Herkela Florina. A Theo opäť svoju kariéru nevidnel v tej úradníckej činnosti, hoci teda svoje pracovné povinnosti si plnil vždy na 100%, alebo teda viac ako na 100%, dalo by sa povedať. A opäť gros svojej činnosti videl práve v oblasti kultúry. A veľmi intenzívne pracuje, opäť rediguje ďalší exilový časopis. A vo Veľkej Británii existoval aj tzv. Slovenský seminár, kde sa teda diskutovalo o aktuálnych politických témach, o budúcnosti Československa. A Theo
práve si uvedomil, že ako náhle tie prednášky a tie diskusie nevyjdú tlačov, tak ako by vyzneli do prázdna. Tak zásluhou Thea Herkela Florina 18 týchto prednášok vyšlo tlačov a veľmi aktívne sa opäť podielal na poli kultúry. Dalo by sa povedať, že neexistovalo nejaké podujatie, ktoré organizovala československá vláda, v ktorom by nejakým spôsobom Theo Herkel Florin nebol zaangažovaný. A žije tu vlastne až do konca vojny. A keď skončí druhá svetová vojna, to je taký paradox, že väčšina tých exulantov sa vracia do Československa a Theo Herkel Florin sa paradoxne Československu vzdialuje. A vráti sa najprv do Paríža, kde strávi 2 roky na našej ambasáde a po 2 rokoch strávených v Paríži odchádza na naše veľvyslanectvo do Spojených štátov, kde vlastne žije až do roku 1948, keď je z územia Spojených štátov vypovedaný, musí sa vrátiť do vlasti. Ale je pravda, že s jeho cestami ešte nebol koniec. Keď sa vrátil do vlasti, tak už s tým cestovaním to mal komplikovanejšie. A v podstate viac ako 17 rokov sa nikam nedostal, ale v roku 1967 absolvoval taký študijný pobyt po Sovietskom zväze. Mm-hmm. Takže precestoval v podstate viacero tých zväzových krajín Sovietskeho zväzu a na konci roka mu úrady povolili aj na 14 dní vycestovať opäť do Londýna. Takže po mnohých rokoch sa opäť vrátil do Londýna a opäť zažil tú atmosféru, ktorú tam zažíval. No, mal to veľmi pestré. To som ani nečakala, že precestoval práve toľkoto krajín. Hovorí sa práve, že život v Paríži bol pre neho veľmi zlomovým. Angažoval sa, ako ste spomínali, politicky, vydával prvé básnické zbierky, redigoval slovenské časopisy. A vieme teda už teraz povedať, že prečo bol pre neho Paríž až tak významný? Bol to nepochybne veľký zlom v jeho živote. Theo Herkel Florin prichádza do Paríža v podstate ako neznáma osoba. A keď potom odíde z Paríža do Londýna, tak v tých diplomatických kruhoch, respektíve medzi tými československými exulantmi, v podstate už ho pozná každý. Čiže Paríž pomohol stvoriť známu osobnosť Thea Herkela Florina. Vďačí za to jednak svojej usilovnej práci a teda tomu, že nerobil len to, čo sa od neho očakával, ale robil aj mnoho vecí nad rámec svojich povinností. A navyše v Paríži Theo Herkel Florin nadviazal množstvo cenných priateľstiev, ktoré ho potom sprevádzali vlastne celý jeho život. Nadviazal tu kontakty s významnými francúzskymi umelcami, spisovateľmi, režisérmi, hercami, s takoutou parížskou bohémou. V Paríži sa práve spoznal s Vladimírom Klementisom, ktorý bol vlastne taký jeho najbližší spolupracovník až do teda 50. rokov. Takže Paríž pomohol stvoriť teda Herkela Florina ako významnú osobnosť určite. Po všetkých svojich cestách sa teda napokon vrátil do Československa. Začiatkom 50. rokov bol väznený a po návrate z väzenia v roku 53 odtedy vlastne žil v Donom Kubine. Viete nám povedať, čomu sa venoval, teda už keď sa usadil, chtiac, nechtiac tu? No je to presne tak, ako hovoríte, chtiac, nechtiac. Bolo to pre ne taký niecelkom dobrovoľný návrat do Dolného Kubína. A tým, že to Herkel Florin bol zatknutý v súvislosti s politickým procesom voči teda jeho priateľovi a nadriadenému Vladimirovi Klementisovi a strávil vo väzení 3 roky. A potom bol prepustený, ale s takouto nálepkou politicky nespoľahlivého. Bolo jasné, že samozrejme už do diplomatických kruhov a na ministerstvo zahraničných vecí sa vrátiť nemôže. A počas vyšetrovania mu vlastne zaistili všetok jeho osobný majetok. Čiže Theo v tých prvých rokoch riešil vyslovene existenčné témy. Vrátil sa do Kubína, a usadil sa teda v dome, v ktorom žil jeho otec. A prvé roky riešil čiste praktické záležitosti. Potreboval si nájsť prácu, potreboval, aby sa mu vrátil jeho osobný majetok, jeho korešpondencia. Trvalo niekoľko rokov, kým sa Theovi podarilo dosiahnuť navrátenie svojho majetku. Traduje sa, že Theo napísal viac ako 700 listov, v ktorých urgoval vrátenie svojho majetku. A to podotýkam sú len tie, o ktorých vieme. Kto vie, koľko ešte takých listov, ktoré sa zatiaľ nenašli. A v roku 1967 sa Theo dočká čiastočnej rehabilitácie. A je mu priznaný dôchodok, pomerne teda skromný z ministerstva zahraničných vecí a dostane teda aj takú finančnú kompenzáciu za roky strávené vo väzení. Ale ľudia v Kubíne, alebo teda časť ľudí v Kubíne sa stále tak istým spôsobom stráni. Ľudia v Kubíne vedeli, že Theo Herkel Florin bol vo väzení a že to nejak súvisí s tým veľkým prípadom Vladimíra Klementisa.
A veľmi ho mrzelo, že aj mnohí jeho priatelia sa v podstate radšej s ním nekontaktovali, aby teda predišli nejakým problémom. A čo on osobne veľmi ťažko niesol, bolo to, že nemohol písať. Písanie a literatúra, to bola jeho celoživotná láska, to bola jeho vášeň a veľmi ťažko znášal práve to, že v tých prvých rokoch mal zakázané písať. A potom, ako bol rehabilitovaný, postupne sa mohol vrátiť k literárnej činnosti. A v tých prvých rokoch veľmi intenzívne pracuje na prvom biografickom slovníku Oravy. A to sú vlastne Oravci v slovenskej kultúre. Theo Herkel-Florin študoval zahraničné lexikóny, navštevoval archívy, Maticu slovenskú, pripravil rukopis, v ktorom bolo obsiahnutých viac ako 400 mien. A bohužiaľ, kvôli obmedzenému rozsahu publikácie nakoniec bolo publikovaných len 132 mien, ale Theo spravil teda niekoľkonásobne viac, ako nakoniec vyšlo tlačov. A takisto veľmi intenzívne pracuje aj na svojich básnických zbierkach. Takým veľkým impulzom v jeho živote boli samozrejme udalosti pod Pražskej jary, vtedy to doslova akoby ožíva. A dokonca a pod vplyvom týchto udalostí a tých zmien, ktoré okolo seba vidí, a si podá prihlášku do komunistickej strany. Toho celý život bol v podstate nestraník a v tomto období skutočne teda veril tomu, čo sa deje v Československu, videl v tom budúcnosť, ale keď potom sa dozvedel, že teda sovietske vojska internovali Alexandra Dubčeka, tak okamžite túto svoju prihlášku berie späť. Vieme aj z historických materiálov prečítať alebo popísať aký bol človek a aký možno, že mal charakter? Z historických prameňov sa to v podstate vyčítať nedá. Mm-hmm. Vieme to zo spomienok, ktoré zachovali jeho priatelia mm-hmm. a jeho spolupracovníci. A všetci ľudia, ktorí poznali Thea Herkela-Florina, sa zhodujú v tom, že to bol jedinečný zjav. Takisto všetci zhodne potvrdili, že bol veľmi dobrosrdečný, dobrácky, že vždy viac chválil, ako by teda hánil alebo urážal. Vždy sa vždy v rôznych veciach sa snažil vidieť skôr pozitíva ako negatíva. A všetci si ho pamätajú ako úžasného hostiteľa. Teo síce žil ako samotár, ale mal veľmi rád spoločnosť. A údajne sa nikto nedokázal tešiť tak návšteve ako Theo Herkel-Florin a vždy si svojich hostí uctil tak, ako sa patrilo. On síce mal ten príjem pomerne skromný, nemohol si nejak vyskakovať, ale ľudia, ktorí ho navštevovali, tak si pamätajú, že teda pre svojich hostí by spravil prvé, posledné a vždy, hoci žil skromne, tak pre nich vyčeril doslova kulinársky zážitok. Mal veľmi rád dobré jedlo a navyše teda žil aj v zahraničí, takže okúsil rôzne zahraničné kuchyne a práve toto sa snažil sprostredkovať aj svojim kamarátom, známym a spolupracovníkom. A všetci si pamätajú, že vlastne návšteva u Thea Herkela-Florina to bol doslova gastronomický zážitok. Odbočme na chvíľku aj k Viezoslavovmu Kubinu. Do akej miery sa na ňom teda spolu podieľal? No, Viezoslavov Kubín bola v podstate taká srdcovka Thea Herkela-Florina, dalo by sa to takto povedať. A Theo bol ten, kto odrobil gro tej práce v tých prvých ročníkoch. Čiže v podstate všetko si zobral pod taktovku on, alebo takmer všetko si zobral pod taktovku on. Čiže on bol ten, kto písal listy, kto cestoval, kto všetko redigoval, kto navštevoval tlačiareň, kto komunikoval s členmi jednotlivých komisí, kto pozýval hostí. A pamätníci si pamätajú, že vlastne v tých prvých ročníkoch teda nielen, že celý Kubín žil Viezoslavovým Kubínom, ale doslova celá Orava. A po mestách a významnejších a väčších obciach sa robili na také kultúrne večery, alebo teda večery s poéziou, ktoré boli veľmi početne teda navštevované. Bolo to doslova celá Orava žila Viezdoslavovým Kubínom a dokonca sa tak teda v kuloároch Viezdoslavové Kubíny v tých prvých ročníkoch zvykli údajne nazývať aj Florinové Kubíny. Čiže to už samo svedčí o tom, aký podiel práce zastával Theo Herkel-Florin v rámci Viezdoslavových Kubínov. A mimo tej oficiálnej časti to malo samozrejme ešte aj takú neoficiálnu časť, kedy sa vlastne tí literáti, básnici a významné osobnosti stretávali u Thea Herkela-Florina, kde sa teda sedelo a diskutovalo o témach kultúry, umenia a podobne. Tento rok Florin oslavuje dve významné výročia, vďaka ktorým Dolnokubinské inštitúcie pripravili množstvo programov počas celej jary. O aké výročia ide? No, v prvom rade je to 115. výročie narodenia Thea Herkela-Florina
A druhým významným vlastne okrúhlym výročím je 50. výročie smrti Tea Herkela Florina. Celý cyklus podujatí, teda ktoré sa konali a konajú, sa volá Jar pre Tea Herkela Florina. Chystá pre nás ešte niečo Oravské múzeum? Áno, chystá. Oravské múzeum pripravuje výstavu, ktorá sa bude volať Svetobežník Tea Florin. A bude vlastne inštalovaná v priestoroch Florinovho domu koncom leta, od konca júla do zhruba polovice novembra bude inštalovaná v tejto našej expozícii. A v rámci tejto výstavy by sme radi Tea Herkela Florina priblížili z trošku iného uhla. Ako sme už spomínali v úvode, ľudia v Kubi nepoznajú Tea Herkela Florina ako básnika a literáta. A my by sme ho radi predstavili práve ako svetobežníka a veľkého cestovateľa. Takže vlastne z takého úplne iného pohľadu, ako sme si zvyknutí. Tak dalo by sa to tak povedať. Ďakujeme teda za tip na výstavu. Určite si ju radi prídeme pozrieť. Hovorili ste, že do konca novembra. Do polovice novembra. Do polovice novembra bude vo Florinovom dome. Áno. Dobre. Ja vám teda veľmi pekne ďakujem, pán Káš, za to, že ste si na nás našli dnes čas. Ja ďakujem za pozvanie. Že ste nám prišli teda povedať množstvo cenných informácií o veľkej osobnosti Dolného Kubína, ktorá možno často nedostáva až také zásluhy, ako by si zaslúžil. Ešte raz vám pekne ďakujem. Milé diváčky a diváci, my sa teda vidíme opäť pri ďalšej epizóde celou letou, opäť na budúce. Dovidenia.